Televízia Markýza uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znění Josef Vajda, Lenka Košická, Sidi Tobias, Emanuel Hasson, v seriáli Cigánky. Ďalej v slovenskom znění Maroš Kramár, Matej Landl, Dušan Sabo, Peter Šimun. Mám v osude niečo zlé? Lucia Gažijová, Gabriela Dzuríková, Eva Landlová, Ivan Laca, Helena Geregová, Judita Bilá, Silvia Peteová, Lucia Vráblicová, Martin Kaprálik, Juraj Kemka, František Kovár a Eva Matejková. Para posarse entre nosotros dos, porque el amor y el dolor son los dos palos de una cruz marcada en mi mano, porque el amor bailame esta rumba fallito. Čo je s tým gaďom? Vyzerá ako posol smrti. Dobrý deň, señora Jovanka. Totiž viete, ja chcem s vami hovoriť. Ja sa vás chcem opýtať, či... Nuž, potreboval by som vedieť, či súhlasíte, aby som chodil s vašou dcerou. Pardon. Pre vás. Neboj sa, mama. Ani ho nepočúvaj. Je len trochu zmetený. Choď už radšej dnu. Porozprávam sa s ním. Vyrieším tento problém raz a navždy. Ďakujem. Prestaň. Prečo si musela? Čo ti preskočilo? Prečo si... Prečo ti nemôžem? Prečo? Zbláznil si sa? Kam ideš s tým kufrom? Idem bývať do tábora. Čo to vraj? Ak chceš, tak si sem našťahuj toho gadža Juana. Ale ja tu neostanem a nebudem sa prizerať, ako nás ponižuješ, mama. Radšej odídem a bude pokoj. Poď, poď ďalej. Kedy ideš? Zajtra ráno. Nechám tu všetko nachystané. Len si sadne. Úžasné, ako sa dá za 3 dni všetko stratiť. Stratil som ženu, potom otca, aj detskú lásku, plus teba. Môjho strievodcu životom. Sebastián, ja... Nie som nikoho sprievodcom. Som prázdny. Ako by som momentálne bol len meso, kosti, krv a nič iné. To sme predsa všetci. Všetci sa obávajú o dušu alebo myseľ. Ale sme takisto z krvi, mesa a kože. Z tohto všetkého. Ak mi tým chceš niečo povedať, tak nerozumiem. Nič zvláštne som tým nemyslel. Iba som sa snažil zmierniť tvoju vlastnú bolesť. Neodchádzaj, strýko. Musím to urobiť. Idem do toho, ale nech sa teraz rozhodnem akokoľvek. Vrátim sa a spolu dokážeme všetko. Ale bez tvojho kňazského rúcha však. Vrátiš sa, aby si mohol žiť s Jovankou, pretože potom túžiš. Ale ja neviem, či sa s tým niekedy zmierim.
Fakt neviem. Pretože keď vás dvoch náhodou vidím spolu, budem mať pocit, že zrádzaš otca. Sašenka, nepôjdeš nikam, kým sa my dve neporozprávame, rozumela si? Nechaj ma, mama. Už mám toho všetkého dosť. A čoho, Sašenka? Toho, čo stále robíš a nutíš aj nás robiť kvôli gadžom. Strčila si nás dokonca aj do sprievodu na pohrebe Rafaela Dominguesa. Je mi úplne jedno, že ten idiot je mŕtvý. Prestaň, Sašenka! Nesmieš tak hovoriť! Prečo to stále opakuješ? Prečo mi má záležať na tom gadžovi, ako by mi to bol niekto naozaj blízky, mama? Povedz! Čo také mám vlastne spoločné s Rafaelom Dominguesom? Sebastian, prosím, aspoň ty sa ma pokús pochopiť. Ty si ma učil, čo znamená byť Božím človekom, však? Ako všetko obetuješ pre lásku k Bohu. Vravel si mi, že práve z toho dôvodu nemôže mať kňaz deti. Ani sa ženiť. A pozri, čo chceš práve spraviť, strýko. Potrebujem odísť, aby som mohol nad sebou chvíľu porozmýšľať. Musím zistiť, čo vlastne chcem a čo v živote potrebujem, Sebastian. Prepáč, strýko, som len zmetený. Počúvam príbehy o kňazoch, čo podľahli pokušeniu. O tom, ako sa kňaz zamiloval, potom zasa ako má nejaký iný kňaz deti po celej krajine. No a teraz budú ľudia klebetiť iba o tebe. Zle si to pochopil, Sebastian. Ale to nie je všetko. Ešte si aj posadnutý ženou, ktorá pre môjho otca znamenala celý svet. Jeho životnou láskou. Prepáč, že ti vravím takéto veci. Iba, že takto to cítim. Prepáč. Práve toto ma hnevá. Nikdy mi nedáš jednoznačnú odpoveď. Chcela som si iba nechať všetku bolesť sama pre seba. Už nie som tá žena, čo prišla do tohto mesta plného nenávisti. Prečo si vždy na silu vnucuješ nejaký zlý pocit, ktorý nemusíš mať? Teraz mi chceš kázať, čo mám cítiť a čo nie? Nie, Sašenka. Ale nemusíš sa už zbytočne rozčuľovať. Mrzí ma, keď tak škaredo rozprávaš o niekom, koho si nepoznala. Chceš, aby sme zabudli na všetko, čo bolo medzi tebou a tamtým gadžom. A aby si mohla byť s kňazom. Sašenka, prosím ťa, nerozprávaj tak. Prečo nie? Je to pravda. Alebo to, čo sme počuli v kostole, bol výplod našej fantázie. Zasa mi k tomu nemáš čo povedať. Dobre, Sašenka. Chcela som vám to povedať všetkým. No ale ako vždy, bude opäť po tvojom. Je to tak. Medzi mnou a Juanom sa zrodil cit silný, intenzívny. Všetko prišlo odrazu. Nedokázali sme tomu zabrániť. Klameš! Sašenka, skús ma pochopiť, prosím. Vravela si, že nikdy nebudeš s tým gadžom nič mať, mama. Že odídeme preč a už mu nedovolíš, aby sa k tebe viac priblížil. Neklamala som. Bola som presvedčená, že to tak aj bude. Že medzi nami k ničomu nedôjde, pretože to nie je možné. Ale veci sa zmenili. Prečo? Pretože Rafael už zomrel? Nehambíš sa teraz chodiť s jeho bratom? Už ma netráp, Sašenka. Nemá to s tým nič spoločné. Veci sa zmenili, lebo sme si uvedomili, že
Tá naša láska je silnejšia ako hocičo. Aj ako láska k nám? Toto mi chceš povedať? Tebe záleží viac na ňom, ako na nás. Počúvaj, Gadžo. Odkiaľ vieš toľko o Vajdoch, keď hovoríš, že Vaňa je iný? No, som už starý. Ja vlastne neviem, koľko mám rokov. Ale jednu vec viem presne. Koľko cigánskych kmeňov som v živote videl? A tam si stretol tých druhých Vajdov? Áno. Najviac ťa bude zaujímať Vajda menom Liu. Ďakujem za zmrzlinu. Už sa na mňa nehneváš? Prečo by som sa hnevala, Claudio? Ale radšej už takéto veci nerob. Nemusel si mi domov nosiť tie kvety. A už vôbec nehovoriť s mamou, Claudio. Prečo nie, Magdalena? Lebo... Ty si moja priateľka. Claudio. Čo? Ja sa nerad pred ľuďmi schovávam, Magdalena. Máme sa predsa radi, tak nech to všetci vedia. Nie? Vážne to nemám rád. Celú dobu sa mi snažíš vyhýbať. Ale keď tá my sme... Tá vyzerá skvele, Claudito. Veštila ti z ruky? Daj pozor na peňaženku. Počuj, idiot, radšej odpál. Nestaraj sa do nás, jasné? Ako si sa zmenil, Claudio? Nevravil si, že neznášaš cigánov? Vravím ti, aby si odpálil. Jasné? Dajte nám už pokoj. Nikto sa s vami nebavil. Ó, bráni ťa ako suka mladé. Nezahraš mi na tamburínke, cigánka. Ale Claudio, nie! Prestaňte! Nebyte sa! Vypadnite! Dajte nám pokoj! Čo? Nechaj ho! Dospel som k rozhodnutiu, že... Musíme odtiaľto hneď odísť. Nie, nie, to nie je ono. Drahý kmeň. Nastal čas, aby sme všetci odtiaľto odišli. Pretože... V tejto chvíli... Vajda. Fardy. Pre teba. Od koho? Doniesol to taký malý chlapec a hneď odišiel. Čo vieš o Liuvovi? Bol to jeden Vajda, porazil tvojho otca. Ten sa volal Karol Veľký. Dobrý človek. Ale môj otec nebol dobrý. Čo o ňom vieš? Si, Gadžo. Starec, ktorý by rád poznal budúcnosť ako ty. Možno nepoznáš budúcnosť, ale ovládaš minulosť. Prečo? Cigáni si myslia, že ich nikto nepozná. Ale prichádzate sem do tohto mesta rok čo rok a my vidíme zmeny. Možno dokonca viac, ako si vy všimnete medzi sebou. Karol Veľký, môj otec, sa medzi tunajšími ľuďmi preslávil zlým prístupom a večným popieraním cigánskeho princípu. Zaslúžil si trest. Ale môj brat nie. Odišiel s otcom a bol odlúčený od svojich ľudí. Možno sa ten chlapec len zľutoval nad otcovou bolesťou. Nechcel ho nechať samého. Ukáž mi ruku. Na čo ju chceš? Nič tam neuvidíš. Vaši ľudia by mali prestať stíhať lásku medzi cigánmi a bielými. Nevidíte, že ten zákaz je len ako ostrý nôž priložený na krku? Prekliatie vašej vlastnej generácie.
tvoj otec bol práve tou prvou obeťou. Povedz mi teraz, čo si s ním mal spoločné? Vaska. Vania. Ja idem, nechám vás. Porozprávajte sa. Ticho! To je lepšie, čo chcete? Najprv povedzte, čím chcete zaplatiť. Prosím, že čím chceme platiť? Vy neviete, že cigánka nám dá peniaze, čo slúbila? Dnes potrebujeme nakúpiť na úver. Vidíš ten nápis? Nič také. Nie, nie, nie. No tak dáte to nám to zaplatiť. Ale veď iba na 2-3 dní. Aspoň chlieb. Aspoň kúsok chleba nám dajte, prosím vás, doňa Adela. A čo z toho mám? Jedine iba, ak nám zaplatíte 10% úrok. Adela! Áno, presne tak. Preboha! Nie, nie, už som povedala. Buď dáte 10% úrok, alebo nič, dobre? Ale na čo môžeme zaplatiť 10%? To je strašne veľa. No. Ale to je veľa. Počul si moju ženu? To je veľa. Nie, nie, nie. Au. Prepáč. Pozri sa, čo ti urobili, Klaudia. Sú to idioti. Kto by povedal, že aj ja som to robil? Vysmievať sa ľuďom, ktorí nosia kostýmy. Aké kostýmy? To je omyl, Claudio. Toto je naše oblečenie. Á. Prepáč, ja som... Claudio. Chcel som povedať, že vaše šaty vyzerajú tak trochu... No... Tak trochu smiešne, no. Á. Ty chceš povedať, že cigáni sa obliekajú smiešne? Dobre, prepáč, som idiot, prepáč. Claudio. Au. Au? Akože au? Au. Zbláznila si sa. Ako mi môžeš poslať list rovno do tábora? Som Vajda. Všetci ma podrobne sledujú. Prosím ťa, aký Vajda? Si Drago. Ten, kto mi slúži. A ktorý za mňa robí špinavú robotu. Je mi ľúto. Už je koniec. Odteraz si budeš musieť nájsť niekoho iného. Darevák! Čo si o sebe myslíš, že mi chceš rozkazovať? Zlož tú palicu. Lebo zabudnem, že si stará žena. Vyjasníme si to. Nie som tvoj sluha a ani nebudem. Ale čo? Ty sa ešte opovažuješ sťažovať sa. Rozdelili sme Rafaela a Jovanku pred rokmi a teraz spravíme to isté. Treba rozdeliť Jovanku a Juana. A ty mi v tom pomôžeš. Rozdeliť Jovanku a kňaza. Ten kňaz má aj meno. Volá sa Juan, je môj syn. Práve preto on a Jovanka nemôžu byť spolu. Nož musíš si svoje problémy vyriešiť sama. Ako som vravel, už som nový cigánsky Vajda. A nie tvoj sluha. Myslíš, že keď si teraz nový cigánsky Vajda, tak na mňa môžeš zvyšovať hlas a ešte byť aj drzý? Len pozor, Viktória. Už stačí. Ty si niktož. Šéfuješ totiž iba jednej bande divokých zverov. Nechápem, kde sa v tebe berie toľko nenávisti voči cigánom. Staraj sa o seba. Môže byť zaujímavé, odkiaľ pochádza tvoja nenávisť, Viktória. Nedržíš v sebe náhodou tajomstvo o cigánovi a to je dôvod tvojho zatrpnutia. Ako si na to prišiel, ty hlupák? Poznám ťa už dosť veľa rokov. Dobre som si všimol, ako reaguješ na mojich ľudí. Si ochotná podstúpiť všetko, aby si oddelila svoju rodinu od cigánov. Ako by sme práve my mohli za tvoje nešťastie? Možno to bol jeden konkrétny cigán. Vrav, Viktória, zaujíma ma tvoja verzia. Už musím ísť, Claudio. Ahoj. Nie, Magda.
Magda, Magda, počkaj chvíľočku. Čo zasa, Klaudio? Jednu pusu. Hm? Ale ja naozaj musím ísť. Magdalena, ešte sme sa nerozprávali o tom, čo bude s nami. Chcem totiž veci robiť správne. Chcem sa opýtať tvojej mami, či môžem... Klaudio. Mama na mňa čaká, Klaudio. Musím ísť, naozaj. Ale sľub mi, že sa o tom porozprávame neskôr. Áno? Sľubujem. Takže večer za Ofeliiným barom. Áno? Áno. Dobre. Ahoj. Prestaň tárať hlúposti, Drago. Nemám nič spoločné so žiadnym cigánom. Nestačí, čo spravila Jovanka a jej dcéra mojej rodine? To nie je dosť? No, dobre, dobre. Nechceš mi to povedať. Tvoja vec. Drago, nehrajme sa na hlupákov. Najlepšia vec pre nás oboch bude, ak Jovanka odíde s vami. Má preca veľmi veľa peňazí. Alebo toto ťa nezaujíma? No, veru, áno. Je to tak. Nebolo by zlé dostať sa k tým peniazom. Vidíš, s týmto ti môžem pomôcť. Ty čím skôr odídeš z tohto mesta so všetkými svojimi cigánmi? A ja sa postarám, aby sa nikto nedotkol peňazí, čo chce vyplatiť za smrť môjho syna. Je to výhodné pre nás oboch. Stále si myslíš, že sa neoplatí so mnou obchodovať? Čo je so Salome? Je pravda, čo vraví Jovanka? Že Drago využíva svoju moc, aby si ju podrobil. Nemá sa dobre. Je dosť smetená. Jonas bol na ňu veľmi krutý. To sa dalo čakať po tom, čo sa stalo. No, teraz to pre tých dvoch nebude ľahké. Ale dúfajme, že čas všetko vyrieši. Ty vidíš o mnoho viac, než my ostatní. Povedz, čo vidíš. Čo bude s nami? Medzi cigánmi vládne chaos a zmetok. Drago si stále nedokázal upevniť pozíciu, akú si mal ty kedysi. Tak musíš niečo podniknúť. Nech to napríklad Miloš uchopí do vlastných rúk. Nedovoľ, aby sa zničilo všetko, čo sme toľké roky budovali, paska. Všetko to bolo len vďaka tebe, Vania. Ty by si mal znovu získať svoju moc. Vieš, že to nie je možné. Nemôžem sa vrátiť po tom, čo sa dialo. Čo je, paska? To nie je všetko. Vania, som veľmi nervózna a mám strach. Drago nám rozkázal, aby sme rýchlo ukončili všetky záväzky v Malaribe. Aby sme už mohli čo najskôr odísť. Nemôžete odísť. Milenka je stále slabá. Taká cesta by ju zabila. Táto dohoda znie oveľa lepšie než tá predtým. Viem zariadiť, aby Jovanka odišla s kmeňom. Ak mi slúbiš, že mi nikto odtiaľto nezhrabne jej prachy. O toto sa nemusíš báť. Mám tu moc odviesť jej tri céry veľmi ďaleko. Ak aj ona odmietne ísť s nami. No, môžem jej napríklad pohroziť vylúčením z kmeňa. Ale neviem, Jovanka je tvrdohlava. Čo ak bude chcieť aj tak ostať s kňazom? A ja si urobím svoju prácu, Drago. Juan na chvíľu odchádza, aby sa mohol rozhodnúť medzi cigánkou a svojím stavom. Obaja vieme, ako sa rozhodne. Sú zaľúbení. O tom nie je pochyb. To nie je problém. Pred rokmi bol do nej zaľúbený Rafael.
aj tak neostali spolu. Urobím niečo, aby to jeho rozhodovanie bolo náramne ťažké. Čo tie veci, ktoré si nás učila? Všetko to, čo si nám štepovala, keď sme boli malé. Nech sa k vám žiaden gadžo ani nepriblíži. Ja viem, Sašenka. Sme cigánky. A náš osud by sa nemal nikdy pomiešať s gadžovským. Neopakovala si to mojim sestrám a mne snáď tisíckrát. Bola to chyba. Cigánky, no nešťastie. Pramení vždy u gadža. Je to jej potupa. Bude navždy zatratená. Dobre, mýlila som sa, no tak som sa mýlila. Nie, mama. Práve v tejto chvíli sa mýliš. Presne tak, ako pred 20 rokmi. Ak chceš vedieť, nebudem podporovať tvoj vzťah s tým gadžom. Sašenka, veľmi som sa voči vám previnila, lebo načisto ma zaslepila hrozná nenávisť. No teraz chcem všetky tie chyby napraviť kvôli sebe, aj kvôli vám. Sme jedna rodina, Sašenka. Spolu sme už preskákali mnoho vecí, aj zlých. Tak prečo teraz nemôžem... Boli sme jedna rodina, mama. Cigánky, ktoré spolu držali v dobrom i v zlom. No. Ale to všetko je preč. Odkedy sme sem prišli, zabudla si na to, kto si. Sašenka, počúvaj. Nezabudla som, že som cigánka. Vždy ňou predsa budem. Ty si cigánka? Dobre počujem? Skutočná cigánka totiž nevie zradiť. A neklame. Sašenka, nebuď drzá. Som predsa tvoja matka. Nie. Ani to nie si. Nie si moja skutočná matka. Prečo ma trápiš, Sašenka? Ja? Ako ťa ja už môžem trápiť? Ja som tvoja matka. Tvoja a tvojich sestier. Nie. Ako raz povedala seniora Viktória. Síce si nás vychovala, ale neporodila. Zachránila si nás, dala nám domov. Učila nás. No nevrav, že si naša matka. Pretože to nie je pravda. Vždy som ťa mala nesmierne rada. Ale už nie. Do ničoho ma nenúť, pretože na to nemáš právo. Idem teraz bývať do stanu ako ozajstná cigánka. Nebudem žiť medzi štyrmi stenami ako gadžovia. Vyrastal som medzi týmito symbolmi. Ale mama vždy veľmi chcela, aby som chodil do semináru na internátnu školu. Mal som len 10 rokov, keď ma tam prijali. Takže ja som vlastne nemal žiadne detstvo ani mladosť. A môj náboženský život začal príliš skoro. Strýko, chceš povedať, že stará mama ťa donútila byť kňazom? Nie, nenútila. Rozhodol som sa sám. No pravda je, že nikdy som nemal šancu, aby som sa sám seba spýtal, či je toto pravý spôsob, ako slúžiť Bohu. Takže si vždy chcel robiť niečo celkom iné? Sebastián, slúžil som tu v kostole s veľkým presvedčením a s radosťou. O tom nemôže nikto ani len zapochybovať. Za tým si pevne stojím, len chcem, aby si pochopil, že tá kríza, ktorú momentálne prežívam, je založená na niečom silnom. Nie je to rozmar či akási chvíľková vášeň, ale je to pravá láska. A láska je Božie požehnanie.
najkrajšie požehnanie, aké len môže existovať. Pre niektorých. Pre iných je to častokrát prekliatie. Boh dobre vie, prečo to robí. V najhoršom prípade nám láska pomôže byť silnejšími a lepšími ľuďmi. Alebo aj zomrieť. Ako môj otec. Prepáč, striko. Prepáč, teraz by som ti mal povedať, že ti rozumiem a že som s tebou. No v tejto chvíli nerozumiem ani sám sebe. Odpusť mi. Prepáč, ale musím ísť. Dávam ti svoje požehnanie. A neboj sa. Ja verím, že nájdeš svoje šťastie. To ti vážne prajem. Skutočne. Ďakujem. Koplo ma. Ale Mário, nemohlo ťa kopnúť, veď je na to ešte príliš maličké. Hovorím ti, že sa pohlo. To bude môj žalúdok, som veľmi hladná. Som rád, že sa konečne usmievaš, Kamila. Je ti lepšie však? Áno, dokonca sa mi zapáčila myšlienka, že budem mamou. Začal som už aj rozmýšľať nad menom. No a čo takto? Mário či Mária? Mário, chceš, aby malo dieťa aj tvoje priezvisko? González? Mário González junior. No, ale veď to vôbec nie je zlý nápad. Naopak, musíš uznať, že dieťa potrebuje otca, nie? Páči sa. Sašenka, čo tu robíš? Navždy sa sťahujem do tábora. A čo, mama? Mama sa už rozhodla. My do toho nesmieme nič povedať. Už je mi jasné, prečo nás chcela tak rýchlo vydať. Aby sa nás mohla zbaviť. Čo to rozprávaš? Je to tak. Mama mi práve teraz oznámila, že miluje otca Juana. Nezáleží jej na ničom, na kmení, na zákonoch, ale ani na nás. Pomôžem ti, Kamila. Ty to nenos. Mário, ja som iba tehotná, nie som chorá. Vítajte u nás, otec Juan. Ďakujem, Ofelia. Čo si dáte? Dones mi, prosím, kávu. Ozaj, ako sa má Kamila? Dobre. Dokonca je aj šťastná. Veľmi sa teší, že z nej bude mama. Ani nevieš, ako rád to počujem, Ofelia. Viete, čiastočne je to aj vaša zásluha. Kamila napokon nešla na interrupciu, lebo si spomenula na vaše slova. Vaše rady jej pomohli zmeniť rozhodnutie. Ďakujem, Ofelia. Naozaj ti toto rozprávala? Nepreháňaš? Nie. Pripomenula som jej, čo hovorila o gaďoch. Že je nešťastie, keď sa do nejakého zamiluješ. A ona opakovala, bola to chyba, bola to chyba, bola to chyba. Áno. To je hrozné. To bola. Vravím jej, že nie je moja matka. A že ja sa sťahujem do tábora a budem žiť s pravými cigánmi. Ale to si nemala, Sašenka. A prečo? Ja predsa patrím sem.
dostanu ako skutočná cigánka. Nastane tu peklo, ver mi. Láska je jediná vec, čo má zmysel. Nebuď taká zaťatá, mama má pravdu. Čo je to s tebou, Salome? Mama by sa už mala spamätať a ísť za ostatnými. Cigánka nájde pravú lásku. Jedine pri inom cigánovi. Presne tak, Sašenka. Možno to jedného dňa Salome pochopí. Mala by si byť ako tvoja sestra. Je to ozajstná cigánka, ktorá vie, že patrí sem. Medzi ostatných. Musíš ju presvedčiť, aby ostala s mamou. Teba určite počúvne. Sašenka má pravdu. Tvoja mama robí chybu, že sa odčlenuje od cigánov. Nuž, ale keďže to urobila kedysi, nebolo by na tom nič zvláštne. Ak pôjde s nami, bude trpieť Jonas. Mala by už posluchnúť. Sašenka ťa ľúbi. Lenže ty si jej nikdy nechcel dať šancu. Keby si to skúsil, všetko by bolo inak. My nikdy nebudeme... Prestaň! Už mi to nehovor. Som rád, že si sa tak rozhodla, Kamila. A ja som veľmi šťastná, oče. Netuším, čo s nami bude ďalej, ale... Boh ma určite neopustí. Ani my ťa neopustíme. Toto dieťa bude veľkým požehnaním pre všetkých. Svetí ako nádej v týchto tragédiách. Potrebujeme nádej. Chodte sa trochu prejsť. Daj si pauzu, Kamila, si tu celý deň. Ďakujem, teta. Dovidenia, oče. Dovidenia. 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 Ahoj, teta. Je to blázon. No čo, oče? Môžem vám voľačo ponúknuť? Budete niečo jesť? Povedzte. Nie, ďakujem, nie som hladný. No ďakujem. Tak. Nevyšlo mu to s cigánkou? Tak teraz to skúša na túto. Buď ticho, hlupáci. Už ste zabudli, čo pre vás všetkých urobil otec Juan? Keby som vedel, čo robí, nič by som nechcel. Ak tu budeš trepať hlúposti, môžeš rovno vypadnúť. Už aj. Ofelia, to ja by som mal odísť. Nechaj. Nie, nie, nie. Ostaňte, oče, sadnite si. A von. Vypadnite. Z toho si nič nerobte. Sú to ignoranti. Oče, v tomto meste budete mať vždy dobrú priateľku. Svätá Sara. Dala by som všetko, čo mám, aby bol Rafael nažive. Aby sa vrátila Sašenka. Aby to pochopila. Aby som napokon mohla byť s Juanom. Peniaze sú bezcenné. Ak pri sebe nemôžem mať tých, ktorých milujem. Mama? Čo je, mama? Čo sa deje? Mama, čo sa stalo? Čo ti je, mama? Sašenka odišla. Bude radšej bývať v stanoch a s kmeňom. Už ma nechce ani vidieť. Ale prečo, mama? Čo sa stalo? Je to kvôli tvojmu vzťahu s Juanom, pravda? Ráno bola dosť rozrušená po tom, čo povedal kňaz. Mami, a čo ty?
Ešte aj ty ma odvrhneš. Prepáč, Laslo. No, nesmiem si dovoliť ohroziť kmeň kvôli Milenke. Vaňa nás zdržal v tejto špinavej diere už príliš dlho. Vajda, ja viem, že by som nemal byť sebecký. Ale dosť sa obávam o Milenkino zdravie. Lebo ak počkáme pár dní, určite bude lepšie. Gadžovia sú v poslednom čase agresívni. Závidia nám. A začnú nás obviňovať z vecí, za ktoré my vôbec nemôžeme. Ja mám strach, Vajda. Verím ti, ale mám strach. Laslo, tvoja dcéra je veľmi silná. Zvládne to. Písomka tvrdí, že nebude problém. Len sa upováž moju ženu niekam sťahovať. Milenka ostane, kde je? Tvoja žena? O čom hovoríš? Je to stále moja žena, Drago. Milenka bola manželkou cigánskeho Vajdu. A ja tu nevidím žiadného Vajdu ani cigána. Vidím iba úbožiaka, ktorý zneúctil svoju ženu a ľudí. Vypadni. V tomto kmeni už nemáš čo robiť. Nič ti tu nepatrí. Si odpísaný. Ja nedovolím, aby sa Milenke stalo niečo zlé, Drago. Najprv ju pred všetkými ponížiš. Skoro musela kráčať na kolenách, aby si jej odpustil. A teraz máš o ňu strach? No a čo potrebuješ, Vaňa? Nemám náhodou zavolať doktora? Prečo sa so mnou takto bavíš, Drago? Prečo sa z teba stal taký mizerný úbožiak? No tak. Radšej vypadni, Vaňa. V tomto kmeni už nie si nikto. Vaňa, všetko iba sťažuješ. Ale ja som predsa otcom Milenkinho dieťaťa. Musím sa o nich postarať. To hovoríš teraz. Predtým si však tvrdil, že dieťa nie je tvoje. Naozaj. Vážne neviem, či ešte hlboko v duši stále nepochybuješ. Samozrejme, že nie. Ty si zneúctil čest mojej dcéry. Potom si ju len odkopol a ponížil. Ako by to bola nejaká pobehlica. Takže si zneúctil aj moju rodinu, Vaňa. Aj keď to bude pre teba náramne ťažké pochopiť, ale ty už viac nie si Milenkin manžel. V tomto kmeni už nie si nikým. Takže padaj, choď niekam, kde budeš aspoň niekto. Lebo ako povedal náš Vajda, tu už nie si nikým. Si vzduch. Oh, Sebastián. Dobre, že si tu. Tam sú všetky veci tvojho otca. Myslel som, že to takto bude lepšie. Vďaka, Escudero. Pamätáš, aký si tam bol šťastný? Práve sme kúpili... Práve ste kúpili... Dve novúčké lode. Sirenu. A Albatrosa. Pamätáš? Samozrejme. Pamätám si úplne na všetko. Nuž tak. Teda... Nechám ti tu všetko. Už som hotový. Je koniec. Čo ty myslíš, že si hotový? Sebastián, už ma nikto nebude chcieť.
Doňa Viktória je na tom zle a finančná situácia nie je taká, aby sa zbytočne platil človek. Radšej predám všetky svoje lode, Escudero, ako by som mal prísť o teba a o tvoje služby. Ale to myslíš vážne? Smrteľne vážne. A prestaň vymýšľať, Escudero. Lebo tu nemáš už iba prácu. Ale priateľa. Pán Boh ťa požehná. Mladý patrón. Áno, patrón. Lebo si ako môj patrón, Don Rafael. Máš veľké srdce ako samotné nebo. Tak to vidíš, dcérka. Láska k nám obom prišla nečakane. Takže je to pravda? Naozaj ho ľúbiš? A už si s ním bola, mama? Preboha. Čo si sa celkom zbláznila, Magdalena? Juan je kňaz, má svoje pevné zásady. Lebo to nie je fyzická príťažlivosť. Je to oveľa silnejšie. My sme neurobili nič, čo by sa priečilo našim hodnotám. Môže byť pokojne aj naďalej kňazom. Neprevinil sa ničím. Neporušil svoj sľub. Nespravili sme nič a... Dobre, mama. Verím ti. Ale mám strach. Lebo čo, ak sa napokon rozhodne, že ostane kňazom? No, čo potom? Tak to budem akceptovať. A čo, ak... Čo, ak sa rozhodne pre teba? Musí to byť ťažké, keď sa ti takto vracajú všetky spomienky na otca. Neviem si ani predstaviť, čo to obnáša starať sa o takýto podnik. Ale Sebastian, treba hľadieť dopredu. Sústreďme sa na to, aby sme znovu postavili rybolov na nohy. Kvôli pamiatke tvojho otca. Presne to sa aj chystám urobiť. No vidíš, ja mám lode a peniaze. Môžeš využiť hocičo, čo patrí môjmu otcovi. Myslím si, že ak budeme pracovať spolu, čoskoro budeme prosperovať. Ale žiadam iba jedno. Nie je to podmienka, skôr prosba. Prosba, vďaka ktorej by to mohlo lepšie fungovať. Hovor. Aby si prevzal zodpovednosť za všetko, nech sa stane, čo sa stane. To je jedno. Ak budeš súhlasiť, sľubujem, že budem stáť pri tebe celý čas, až kým sa tento podnik nepozviecha. To bol sen môjho otca. No vidíš, tak my z neho teraz musíme spraviť realitu. Spolu. Hm? Čo povieš? Už sme skoro hotové. Konečne. Toľko peňazí. Možno nám všetci ľudia vďaka týmto peniazom konečne dajú pokoj. To ich budeme chodiť rozdávať po domoch? Nie, dcerka. Dnes som povedala jednému rybárovi, nech všetkým oznámi, že si k nám môžu začať chodiť po svoje peniaze. Myslím si, že by tu mali čo skoro byť. Čo ti je, mama? Dnes už hádam konečne dokončíme to, čo sme začali v deň, keď sme sem prišli. Bola to odo mňa obrovská chyba, dcérka.
starý otec. Salome. Moja. Tak veľmi si mi chýbal. Aj ty mne. Malička. Starý otec. Všetci prežívame ťažké chvíle, moja. Máš pravdu. Urobili sme naozaj obrovskú chybu. Išli sme proti osudu. Vraveli ti, prečo som vlastne odišiel? Nikto mi nič nepovedal. Ale viem to. Páči sa, vezmi si aj tieto tu nejaký. Dnes mám šťastný deň. No neviem, Adela. No keď inak nedáš. Len počkaj. Tu máš fľašu, môžete doma oslavovať. Ale čo také? No predsa to, že dostanete peniaze. Keď vám ich cigánka dá, tak mi zaplatíš. Máš pravdu, Adela. Ozaj, čo hovoríš na otca Juana? Ach, čo ti mám povedať, Gudelia? Veď je to taká hamba. Že vraj odchádza, aby mohol viesť rozhovory s Bohom. Ale prosím ťa, ty tomu vážne veríš? Celý ten príbeh, ako odchádza niekam do ústrania, to je úplný nesmysel. Počuj, v tejto chvíli už 100% leží v náručí tej cigánky. Paska mi ukázala karty. Videla som to úplne jasne. Čo si videla, Salome? To, ako ťa zradili. Ako ťa ovládol diabol žiarlivosti. Kvôli vykonštruovanej nevere. To ti niekto nastavil pascu. Áno. Nech sa páči, oče. Dajte si. Čo je to? Len jedzte. Celý deň ste museli hladovať. Tam tie vaše dlhé meditácie sú v poriadku, ale vy nie ste fakír. Dobrú chuť. Ďakujem. Nechám vás. Jedzte. Ten váš nový patron má iba samé veľké reči. Tvári sa ako frajer. Uniesol cigánku, prišli ostatní a vzali mu ju. No podľa mňa sa s ňou nestihol ani vychrápať. No, no dajme mu už radšej pokoj. Poďme si radšej k cigánke po prachy, lebo nám nakoniec nič nezostane. Máš pravdu. Presne tak, ako sa stalo včera večer. Ale tento raz? Máme šťastie. Aha, kto je tu? Zdravím vás, patron, ako sa máte? Už sa vám zahojili rany od cigánov? Vôbec ich nevšímaj, Sebastián. Tí ožraní ťa chcú len vyprovokovať. Keby ste len vedeli, ako sme si v tej chatrči užili, kým ste tam neprišli. Fú, bolo to super. Sebastián! To si nemal robiť. Nechaj ma. Toto tu je veľká časť môjho majetku. Ale každý dostane to, čo mu patrí. Ako som sľúbila. Tak poďme po poriadku, mama. Poprosím vás, postavte sa do radu a každý z vás dostane jednu obálku. No tak moment. Počkajte chvíľu. Kto sa opováži dotknúť tých krvavých peňazí? Bude na veky vekov prekliatý. Ak sa niekto z vás opováži dotknúť tých špinavých obálok, bude to do konca života ľutovať. Viktória, choď preč. Iba plním svoj sľub, nikomu to preca neublíži. Prosím, poď si po svoju obálku. Doňa Viktória, moja rodina je hladná. Chceš zapredať svoju rodinu za túto almužnu? Vystačí ti na pár mesiacov. A čo potom? Nie som hrdá na sľub, čo som dala ľuďom. Ale ako cigánka ho musím dodržať. Ak Rafael spáchal samovraždu, myslel na sľub, čo musí byť splnený.
tu máš. Vráť jej tie peniaze, ty nešťastník. Ja nie som cigánka a preto moje slovo znamená viac ako jej. Daj už tým chudákom pokoj. Táto cigánka čo skoro odíde, ale vy všetci tu ostanete takisto ako ja. Ja vlastním rybárstvo a v budúcnosti vám môžem dať ozajstnú prácu, ako aj istotu. Nie charitu, ale prácu. A vy všetci to viete. Moje slová totiž to nemožno spochybniť. No len pokoj. Chcel som sa len porozprávať. Čo si taký agresívny? Nemáš žiaden dôvod. Rodrigo, prestaň! Radšej odiť. Nech ide on. Čo? Všetko je v poriadku. Tak už dosť! Sebastian, prosím ťa! Prevolanie! Čo to rozprávaš, Salome? Karty neklamú, starý otec. Videla som v nich celkom jasne, ako ťa zradili. Bol si zmanipulovaný. Vsadili ti do hlavy zlé myšlienky. Vyvolali v tebe hroznú žiarlivosť. Nie, nie, moja, nie. To nie je pravda. Ja jediný som zodpovedný za svoju hanbu a nikto iný. Živil som v sebe žiarlivého netvora. V srdci. Bol som ako šialený. Je to moje vlastné prekliatie. Moja hanba. Za ktorú trpím. Čo sa stalo? Nič, malička. Nič také. Už musím ísť. Uvidím ťa, než od ťa odídeme. Dávaj si pozor, malička. A pamätaj, že keď si sa raz rozhodla, tak už to musíš ako pravá cigánka dodržať. Salome, počkaj. Nepočúvajte tú ženu. Vy si tieto peniaze zaslúžite. Verte mi. Nerozdávam žiadnu almužnu. Nie je to ani charita. Dala som vám sľub. A iba sám Boh a osud rozhodli, či sa má naplniť. Nie ste z ničoho vinní. No môžete byť, ak si ich vezmete. Tieto peniaze totiž zapríčinili smrť môjho syna. Ak ich teraz od nej príjmete, automaticky na seba prevezmete vinu za jeho smrť. Svetá Sara, to nie je pravda. Všetko je moja vina. Teraz len musím dodržať svoj sľub. Klame vás. Toto sú iba obyčajné čary, ktoré si už vy neuvedomujete. Tým, že vám dá svoje peniaze, zachráni jedine samu seba, ale zatratí vás všetkých. A jedine vy budete vrahmi v Božích očiach, nie ona. Ale veď je to hlúposť. Preto vám dáva tie peniaze. Chce sa tým zbaviť zodpovednosti. Len vy budete potom vinní a neminie vás Boží trest. Ani mne si. Nechcem. Dobre, Pedro. Nevezmem si to. Nechajme, ak idem. Ako chceš.
Pusť a teraz ťa zabijem, ty hlubožák. Nie! Nie, Rodrigo! Nechaj ho tak! Pusti ho! Za všetko mi zaplatíš, dosť! Nechaj ho, Sebastián. Dosť. Poďme dnu. No tak. Poďme, poď. Prosím. No tak. Poď už, poď. Podle mě. Nic se nestalo, len si sadněte. Nic se neděje. O čem jste se bavili? S tým mužem. S tým mužem? Je to můj starý otec. A dlhé roky byl aj tvojím vajdom. Váňa, už k nám viac nepatří. Pred všetkými zneúctil svoju manželku. Kvůli němu. Zomrel Janko. On už nie je súčasť tohto kmeňa. No, len sa tak netvár. Uznaj to. Tvoj starý otec už viac nie je vajda, ktorý by ťa chránil. Môžeš si vravieť, čo chceš. No nikdy si nebudem myslieť, čo nechcem. Je mi fajn. Už mi je to úplně jedno. Nemal by si se toľko opíjať. Naopak. Já se chcem opíjať. Ožírat se. Nechcem, aby ma zožírala ta strašná bolest. Veď toto je krčma, ne? A na čo jsou krčmy, jak nie na opíjanie? Pripíme si na otca. Můj otec. Je škoda, že tu nie je spolu s nami. Na zdravie. Myslíš, že alkohol to vyrieši? Nikdy si nedostal chuť poriadne sa opiť. Nemal si pocit, že život je taký ťažký, že bude prosto ľahšie z neho odísť. Nemal si to? Ty si stále myslíš, že aj keď som kňaz, tak už nie som človek? Koľkokrát som sa ja chcel všetkého vzdať. Veľakrát som mal takú chuť sa opiť, až kým by som nespadol pod stôl. No a koľkokrát som chcel od zlosti niekomu brutálne rozbiť nos a nespravil som to. Pretože každý človek by sa mal v každej situácii vedieť ovládať. Vždy? Vždy. Podľa mňa by si už viac nemal byť kňazom, striko. Prestaň konečne kázať. Ži svoj život. Ak si chceš vypiť, nech sa páči. Ak nie, nemusíš, ale už mi nič nevral. No dobré. A chceš teda piť, budeme piť. Pripíme si na otca. He? Na bolest, čo nám spôsobil. Na brata. Nech je k nemu Boh milostivý. Yeah.
domov Sebastiánu stačilo. Nepůjdem, kým ta flaša nebude prázdná. Sebastián, prosím tě. Neboj se, strýko. Postarám se o něho. Presvedčím ho, aby šel domov. Dobré. Dobrou noc. Dobrou noc. Doňa Viktoria! Doňa Viktoria! Doňa Viktoria! Doňa Viktoria! No čo chceš, Gudelia? Chcela som vám iba oznámiť, že ja by som nikdy nevzala jediné peso od tamtej špinavej cigánky. Veď tá diablica nám ukradla oca Juana a toto jej v živote neodpustíme. Ako nám také niečo mohla tá bezbožnica spraviť? Ostali sme tu v malá rybe ako také božie siroty. Lamentovaním nič nevyriešiš, Gudelia. Máte pravdu, doňa Viktória, ale no čo máme robiť? Tá hnusná prekliatá banda cigánov nám sem priniesla iba potupu. Áno, áno. Práve preto by sme mali niektoré veci zmeniť. Nemôžeme nečinne sedieť a odolávať ich diabolským útokom. Ach, pán Boh, chráň. Nie. Ak dovolíme tým cigánom robiť si, čo sa im zachce, môžeme čoskoro očakávať Boží trest. Ach. Aj úbohý Juan podľahol pokušeniu. Len kvôli tej satanovej dcére. Treba ochrániť naše mesto, Gudelia. Predtým, než ho už načisto ovládne hriech a spraví z neho peklo. Tak sa bránte! Vy ste jediní, ktorí to dokážu. Máte veľkú pravdu, doňa Viktória. Súhlasím s vami. Ale no čo máme teda robiť, aby sme sa zachránili? Dajte sa dokopy. Bojujte za svoju vieru a kostol. Ukážte tej cigánke, že nedovolíte, aby celkom pošliapala vaše hodnoty ani vašu vieru. Čo budeme robiť? Čo budeme robiť? Ja už viem, čo budeme robiť. Už viem, čo podnikneme. Už viem. Čo s tým budeme robiť, mama? Nedá sa nič. Uvidíte, že dobre. Ja idem von, mama. Skočím len za Kamilou. Dobre, moja. Ale nebuď dlho. Nie, neboj sa. Čo sa tu stalo, Jovanka? Čo je to? To je len časť mojich peňazí, ktoré som sľúbila ľuďom v Malaribe. Ale neodvážili sa ich vziať, pretože im tvoja mama nahovorila, že ostanú naveky prekliaty. Čo nemusela. Dobre vieš, že som s tým nikdy nesúhlasil. A ty dobre vieš, ako som oľutovala svoje rozhodnutie odsúdiť Rafaela. Napriek tomu som musela dodržať sľub. Som cigánka. A musela som. Tvoja mama opäť klamala. Veď tieto peniaze by predsa nikomu neublížili. Jovanka, Rafaelova smrť bola obrovskou ranou pre ňu a pre nás všetkých. Pokús sa to pochopiť. Ja chápem. Ale kto pochopí mňa? Kto pochopí, čo práve prežívam? Čo sa deje? Dve dcery odchádzajú s kmeňom. Tak sa rozhodli. Ale ako zmierním bolesť, čo ma zožiera? Všetky moje ilúzie, aj moje sľuby. Strašne ma to bolí. Chceš týmto spochybniť svoje rozhodnutie? Myslel som, že ma počkáš. Povedala si, že mi dáš čas na rozmýšľanie, aby som si mohol naplno uvedomiť, čo sa so mnou deje a že ty ma tu zatiaľ budeš čakať.
Bola to chyba. Ja asi nikdy neprestanem byť tým, kým som. Všetko bolo také ťažké. Snažila som sa to prekonať. Pochopiť, že moje city k tebe sú nekonečné. Láska ma celkom zaslepila. Možno si pre mňa znamenal viac ako mojej dcéry. Nie. To nie je pravda, ty to vieš. Je isté, že sú rôzne druhy vášni, ale každá láska ostáva vždy pevnou a nemennou. Ako môže moja láska ostať pevnou, keď mi odídu dcéry? Odchádzajú v ústrety neznámemu a zlému osudu. Čo mám robiť? Zabudnúť na nich? To nejde, Juan. Ani na teba nejde zabudnúť. Prepáč, Jovanka. Nikdy som nemal dopustiť začať k tebe niečo cítiť. Zožiera to nielen nás, ale aj tých, čo máme radi. Presne tak. Zradil si blízkych a ja tiež. Jedna dcéra ma už nenávidí kvôli mojim citom. Ako môžem byť šťastná? Ako? Povedz mi, Juan. Už mám toho dosť, mama Paska. Nemôžem sa pozerať, ako ju zneúcti gadžo, ktorý je ešte k tomu kňaz. Ja už prosto nemôžem byť s ňou. Nebudem ju v tom podporovať, toto je strašná hanba. Nerúhaj sa, Sašenka. Si nevďačná, keď si sa s ňou takto rozprávala. Nemala by si ju obhajovať. Robí obrovskú chybu a ty to vieš. Sašenka, dcéra nesmie nikdy kvôli ničomu zavrhnúť svoju matku. Nie je moja matka. Akože? Zomrela by si, keby ťa nebola zachránila. Robíš chybu, ak zabúdaš na všetky roky, ktoré ste spolu prežili, Sašenka. Aj keď si nahnevaná, aj keď absolútne nesúhlasíš s tým, čo robí a ako sa Jovanka správa, je tvoja matka. Sašenka, ukáž. Tu je to celkom jasné. Tvoj osud je prepletený s ňou, ako by si bola jej pokrvná dcéra. Čo je, mama Paska? Nič. Ty si dokonči postel, ja hneď prídem. Jovanka, poďme sa radšej porozprávať. Musím to dokončiť, aby si si ich mohol vziať. Chcem, aby si zo sebou zobral všetky tieto peniaze a rozdal ich ľuďom. Obyvatelia tohto mesta ich musia nejakým spôsobom dostať. To odo mňa nežiadaj, nie je to správne. Tak sa aspoň pokús. Ty môžeš dokončiť, čo som začala. Môžeš s tým prestať? Bavili sme sa predsa o nás. My nikdy nebudeme spolu, Juan. A obaja to dobre vieme. Opäť sa mýliš, Jovanka. Keby som len mohol, zobral by som ťa odtiaľ to ďaleko preč. Dokážem ti, že naša láska prekoná všetko. Tak to urob. Urob to, Juan. Vezmi ma preč. Niekam ďaleko. Kde budeme len my dvaja. Jovanka. Jovanka. Keby som takéto niečo urobil, vyzeral by som ako ten, ktorý dovolí vášňam, aby ho celkom ovládli. Zhadzuje svoj stav. A aj tých, čo mu verili. Prosím, pochop ma. Musíme urobiť veci správne. Potrebujem viac času len pre seba, aby mi nikto nehovoril, čo si mám myslieť.
Potrebujem sa rozhodnúť, Jovanka. Ak bude treba, požiadam Vatikán, aby ma vylúčili a potom... A potom? Prepáč mi. Máš pravdu. Urobím to isté s dcérami. Hlavne so Sašenkou, s ňou mám problém. Jej opovrhnutie mi ublížilo najviac. A vieš prečo? Prečo? Keď ju vidím, je to ako moja kópia. Poď, poď. Prestan sa ničiť, sadni si. Nesmieš sa zožírať. Je pravda, že som ju tak vychovala, aby nenávidela lásku, ktorú teraz cítim. A nie, aby sme robili to, čo chceme my. Aby sme tiež nechali veciam určitý čas a šancu a neodsudzovali. Aby sme boli spravodliví k tým, ktorí nám ublížili, ako si vravel. Zasiala som nenávisť. Tá nenávisť vo mne tak rýchlo rastie, Juan. Si krásna. Ďakujem, Claudio. Ešte sa na mňa hneváš? Nie. Nie? Niečo tu mám. Ha? Darček? Áno. Ale veď ja nemám narodeniny. To nič, len to otvor. Oh. Je úžasný. Na čo si robíš starosti, Claudio? Žiadne starosti, je z lásky. Claudio, ja nechcem, aby si to zle pochopil. Máme sa predsa radi, Magdalena. Veď sme sa milovali. Prečo mi toto hovoríš? Čo sa stalo? Náš vzťah nemá budúcnosť. Nie, Magdalena, stále mi nerozumieš. Veď ja už nemám absolútne žiadne predsudky, naozaj. Nemyslím si nič zlé o cigánoch, fakt nie. Claudio, čo nerozumieš? Nebude to fungovať. Nie. Nič nehovor, Magda. Už som iný. A dokážem ti, že pre teba spravím všetko. Áno? Už je všetko jasné, Juan. Postaram sa o céry. A neurobím tú chybu, že ich teraz jednoducho opustím. Kvôli láske. Alebo aj tak. Je to iba slovo. Nie. Ty veľmi dobre vieš, že pre nás dvoch nie je láska iba slovo. Keby to tak bolo, vrhli by sme sa do nej ako blázni. Ale nestalo sa. Pretože my vieme, že ak vydržíme, už nás nikdy nikto a nič nerozdelí. Naozaj veríš tomu, čo si práve povedal? Naozaj? Vieš, áno. Ja takisto verím.
A preto ďakujem svätej Sáre, že je koniec. Že mám ešte stále šancu byť s mojimi dcérami. A zabudnúť na teba. Máš pravdu. Nemal by som ťa tu prosiť, aby si nezabudla. Lebo už som sa mal asi rozhodnúť dávno, pravda. Ale prosím ťa, ešte to vydrž. Kým sa odtiaľ nevrátim, prosím. Je to moja jediná nádej, ktorá ma ešte drží pri živote. Keď rozmýšľam nad svojou minulosťou, prítomnosťou a budúcnosťou. Tak, ako mi ty nemôžeš nič sľúbiť, ani ja ti nič nesľúbujem. No dobre. Asi je to fér. Odchádzam zajtra ráno. Iba Boh mi povie, či mám žiť svoj život odznova. Alebo som už zatratený. Potom sa porozprávame, ale celkom úprimne. Už budeme rozhodnutí. Sľubuješ? Okamžite ťa zabijem. Nech ukončíme túto frašku.